neviete pozdraviť? A zdravím, ja som Kali, robím rap a sa mi darí. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Dnes ne, ne, noc sme končí, ne, A čo si zaspievame pri ceste do školy? Není cesty späť, není cesty späť. Na čo myslíme už pondelok? A s úsmevom na perách dnes užívam si to. Aké sú naše pocity pred písomkou? A možno je to táto, ktorá ťa donúti usmiať sa, na to nemysle. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Je mi ľúto, že sklamal som mnohých, že stojím na nohách a furt píšem slohy. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Úspech není o tituloch ani dobrých známkach, tak ako inteligencia není o poznámkach. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Ubehlo to rýchlo. Mal som ten pocit, že čas týka pomaly. Neveril som tým, ktorí ma varovali. A na našu desiatu? Pripijam dneska na život, na všetko to, čo ma zranilo. Na všetko to, čo ma malo položiť a aj tak ma to nezabilo. Pripijam na ľudí, ktorí sa zjavili v živote mojom a potom sa stratili, stavili na mňa a ja som ich sklamal, fakt mi je ľúto za nimi. Myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Čo kúkaš na mňa, ja keby som nepatril do tohto sveta? Čo je, čo si vystrelený, nervózny, kúša si nechty jak feťák? Čo je, čo sa ti nelúbi, aký máš problém, na cí sa sem trepal? A kam by sme ich radi poslali? Ty musia ísť späť do tmy. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Prednešok konečná, moji zlatí, ale nebuďte smutní, ja sa vrátim. Ako pravidelne končíme školský rok? Dnešná noc patrinám, pásy si zapínam, bláznivá jazda sa začína mi. Alkohol na litre, tabaky na kila, je čas pozrieť sa za ženami. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? A nikdy to už nebude tak, jak to bolo predtým. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Ďakujem vám za to, kde som dnes. Bez vás by po mne neštekol pes. Vyviedli ste ma zo slepých ciest a zachytili signál SOS. A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Bol to správny krok alebo špatný ťah? Bol to jackpot fakt alebo prehra krach? V predstavách to vyzeralo tak inak. Až keď zobudíš sa, život začína. A čo mi na to? Len ja. Len ja viem, prečo robím to, čo robím. Len na mne záleží, či áno, či ne. Ako budeme vyzerať po mature? Dneska neberiem tak vážne život, ako som bral. Problémy boli, sú a budú. Oslabujem každý deň, aj to, že dýcham len a mám vyškerenú hubu. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Superstar, ktorá má super tvár. Som superman, ktorý má super dar. A mám super kar, ktorý dal suken pár. Bol super, však nemám super ar. A čo mi na to? Sorry, ale na to, ako prežiť život, bez chyb nemám návod. Život je rýchly závod. Aj keď opustíme navždy stádo, nikto není neomylným pánom. Takže nevyčítajte mi nič, lebo nikto nemáte na to právo. Lebo nikto nemá návod. Ako vidíme svoju budúcnosť my? Všetko alebo nič, túto možnosť som si vybral. Neriešim, či je to cesta správna, či chybná. A aká je skutočnosť? Lami, rozdrbané hotelové izby. Zasa sme to čo? Zasa sme to tvoje bane. Doma nás čaká vytočený grizzly. Zasa sme to čo? Zasa sme to tvoje bane. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Red Bull. Prosím vás, trikrát. A čo budeme piť, keď odídu? Poprosím pohár, doplná basy, doplná do jednej brzdu a do druhej bič. Čo si myslíme o našej pani profesorke triedne? Idem za tebou tam, kde si, ale ne. Hovorili mi, že takú už nenájdem. Ja takú nehľadám, ja takú nechcem. A aký vlastne sme? Sme tu mŕtvi, nevieme sa tešiť, aj keď hlad po nás je väčší a väčší a väčší. Sme mŕtvi, hľadáme pokoj v duši a tá čierna nám svedčí a svedčí a svedčí. Sme mŕtvi, ožívame za tmy, len so sestrami s bratmi, len na ten oče páty. Len mŕtvi, pochopia prečo sa pijem, každý spolu nás zapijem.